Guys, jak vidíte, ak poznáte Rava Stromixa, je to jeden youtuber, ktorý má na 3600 odberateľov. Dajte na ňoho like a odber, je to veľmi dobrý youtuber a asi čo iné ideme robiť, než sa na ňo napojiť. Akože, nedávno som si ho iba pridal a teraz ste si možno aj niečo všimli. A to je jedna vec. A to je tá. No čo je na tom divné? Prečo mám 32 level, keď som naposledy mal na videu 150 skoro. No, guys, vítajte na mojom druhú účtu. Toto je môj druhý účet, mám tu 24 kľúčov. Pohoda. Nech sa nepríde proti mne. No, zbranie moc dobré nemám, len najlepšie je Boostrifeka. Tak tohto typka neviem, jak dám. Uvidíte, čo si ste vyjednáme. Čiže arena. A tak, poďme. No asi zobrem boost, revolver, knife a granát. A teraz si hovoríte, ja budem noob, no ja mám pár vínov už aj za sebou a hrám na PC playeru. Toto viem vždy. A mám ho? Jo. Poď, kono. Trošku sa mi to laguje, to nie je nič také. OK, poď, yes. OK, posledný hit. Ja ho dokončím takto. Easy. Tak ako hovorím, dajte prosím like, odber a píšte komenty. Videá budú vychádzať proste, kedy sa mi nezachce. Alebo resetujem to kanál, toto, sorry. A teraz budeme hrať teda Rivals. A môže byť možno aj video, keď budem otvárať skincasky. Lebo to nechcem si ich kupovať. A skúste mi poradiť, máte kúpiť radšej skincase 3 alebo sniperku. Akože 90 kľúčov. Povedzte. Ne, kam teraz ma týpek dal. Nevadí. Je to 1-1 zatiaľ, OK. Proste dávajte mi plus open. Už som hral aj s Ravom Stromixom. Je to veľmi dobrý youtuber, ako hovorím, vie super editovať. Takže už som bol aj nejako na streamu na jeho, keď hral tiež Rivals. A bol som proste ja, ani som o tom nevedel. Reálne. Ak to teraz Ravo Stromix kúka, tak on tam aj sám potvrdil, že volá, že to meno, že ja sa volám tak na tom YouTube, ako na tom YouTube kanálu, hej. Tak ty ideš, no tak ja zoberiem Boostrifo, ak ty ideš, ty si mal... Ne, kamo, ale Luk sa nedá... Take the L, bro. Bože. To ste toxic, lebo ja som bol toxic, lebo som mu dal ten emoji. Kamo, ale prečo Luk ideš? My sme boli dohodnutí na knife, nie je môj kamarát, ale ešte neodcelý. Proste snažím sa proti nemu vyhrať. Vidíte, má 122 a 32. Prvý backstab mi dá. Ale kamo, prestaň! Ja neviem, za čo sa mi postil, ale si za to, že aj ja som dával take deal. Teraz idem na ňoho a už dosma. Tak, Boostrifeka 25. Kamo, 20. Skryť, tak som dal. Dobrý hit. Poď. Yes, kam nemám. Komu? Naraz. Ale ja som vyhral. Easy. To bolo dobré. Toto je vlastne vysvetlím aj prečo hrám na inom účte, pretože mne sa ten účet druhý vymagal
lebo neviem, proste vymazal sa mi, takže teraz musím ísť na novo, to by som tam mal OP veci, takže som si zobral snajpu, okej. Budem sa ho snažiť dať, áno. Teraz som mu dal riadne dobrý. Yes! Teraz mu nedám emote za to, čo mi robil. Takže toto je moje video na novom účte. Nesnajpni ho. Yes, kamo. Dávaj, knajfo. Po standard backstrap. Ja ani neviem, že... poď. No, ideš. Ale kamo, nechoj guličky, nechoj prak. Aj, boha. Prepáčte. Nevadí, porazím. A ďalšie kolo by som chcel vyhrať. 24 kľúčov mohol čakať. Emoc. Aha. Super. Okej. Neviem, dávala som si možno nie online, ale prosím dajte like, odber aj mne, aj jemu. Je to veľmi super youtuber. Ešte niekto. Ja idem hrať Team Death. Alebo ako sa to hovorí. Neviem, idem to hrať. Ahoj, kámo, to je tá najhoršia mapa na tieto hry. Oni všetci tu niekto vedľa mňa je. Okej, už našťastie zmizol. A môj nick, ak chcete si ma pridať do friendov, je Demex72. On ma nezabil ten z Pixel Sniper, on ma zabil ten, čo tam kempí hore. Kemper. Môžeme ísť ko tebe opekať náš noho, lebo si kemper. Dorazím ho. A tu sú proste dvoje snajpery na stope. Easy. Come on, you see? Easy. Okay, so almost on 7 I can do something else. Dva repy na ten si. Neviem kto to bol, ale to som to nezačal. Je to typek na sniperku, to sa mi nepáči. Takže asi nie, keď sa mi niečo nepáči, tak ho idem poď sa. To mám od teba asi neviem sa. Ja mám revolver, tak? A určite na 5 winstreak, to je nejaké fús. A ak nám počítač to je. Aha, to je cheater, to je jasný cheater. Napíšte do komentárov cheater a dávam srdce. Snajpom. Ja idem. Easy, ja som dal. Konečne prvý backstrap tohto videa. I don't see him. Som ho nevidel. Ja som chcel snajperku. Nevadí. Môžem skúpiť snajperku. Potom bude... Ale kamo, prečo ide práve po mne? Proste on toho, koho zbadá, tak ide proste po ňom. Tak to bolo dobré. Knife je najlepšie utility, preto som si to aj kúpil. OK. Druhý typek ma dokončil do Jackponu.
to bude. Kamo, snajperi. Toto snajperi. Preto som aj tu dole, lebo som jak ten mumlo. Bro, ten je úplne mimo. No dobre, guys, možno už vyšlo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a nezapomeňte ho dať like, odber a komenty. Čau.